Vážený pán predseda, ďakujem za slovo. Kolegovia, kolegyne, hostia. Rovnako si pokladám za povinnosť vystúpiť v tejto situácii, tak ako tu už bolo povedané kolegami, predrečníkmi. Nestalo sa mi ešte za 4 roky, aby som skutočne riešil toľko telefonátov a mailov, hoci zastupujem občanov mesta okresu Poltár. Slovensko je malé. Tu sme zastupiteľstvo a každého jedného občana PBSK v našom kraji. Mám za to, že tým ľuďom by sme mali vedieť aspoň vysvetliť, že prečo teda sa tento návrh, alebo tento bod, alebo tento problém nerieši. Volali mi, hovorím, 5 známi, osobní ľudia, ktorí ma poznajú a sa ma na to spýtovali. Je veľmi nepríjemné, keď týmto ľuďom skutočne neviete povedať odpoveď, že kde je problém. Možno keby tu bolo vysvetlené, že ten projekt má nejaký prínos pre ten región, alebo niečo konkrétne, rozpísané. Ja som sa dozvedel informáciu, že vlastne v tých materiáloch, ktoré dostali ľudia v tom regióne, Kremnicku, že sú vykreslené strašne krásne veci, obrázky, ako tam vzniknú nejaké parky, ak tam vzniknú nejaké lesíky, ak tam vznikne nejaká dráha, cyklodráha. Len medzi riadkami ľuďom nebolo vysvetlené, že všetko toto, čo tam má vzniknúť po tých prospektov spoločnosti, ktorá to prezentuje, vznikne po vyťažení toho, čo tam chcú ťažiť. Údajne totálne populistická propaganda, ak to takto môžem nazvať, a tí ľudia fakt sú zmetení a možno aj tam vznikol ten problém, že ten región nebol jednotný, lebo ľudia sú náchylní pozerať obrázky a nie čítať to, čo bolo k tomu konkrétne popísané. Bolo to napísané údajne veľmi pekne, veľmi irečito, tak, aby tým ľuďom v úvodzovkách boli dobláznené hlavy, jak sa hovorí. Ale tí ľudia, ktorí sa pozreli na tú problematiku hlbšia, pochopili, že k tomu regiónu to donesie viacej zla ako dobra. Slúbil som to, nie často diskutujem, slúbil som tým ľuďom, že sa to opýtam tu a bez nejakého vysvetlenia skutočne nemôžeme, alebo ja osobne nemôžem tento návrh stiahnutia bodu z programu podporiť a rovnako sa nechcem takýchto hier zúčastňovať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán poslanec. Ďalej, pán poslanec Mikuš. Ďakujem pekne, nebudem zdržiavať, len podporím vo svojom vystúpení môjho predrečníka. Nepamätám si, že by sme boli dostávali ako aj poslanci Národnej rady toľko mailov pri tých najväčších kauzách na Slovensku, ako bolo v prípade Kremnica Gold za ostatných možno 3 mesiace. A ja sa aj ospravedlňujem všetkým tým, ktorí som nestihol odpovedať na tie maily, lebo na všetky sa nedá. Tým, ktorý som stihol, som odpovedal v duchu, že nerozumiem, prečo na zastupiteľstve Banskobystrického samosprávneho kraja bol stiahnutý ten bod a verím, že na budúcom zastupiteľstve tento bod bude prerokovaný. Dnes tu cítiť neuveriteľný kalkul a matematiku, ako povedal jeden z mojich predrečníkov, a nerozumiem celkom postaveniu, alebo teda postoji väčšiny v tomto zastupiteľstve. A myslím si, že toto zastupiteľstvo, ale hlavne tie občania Kremnice a okolia si zaslúžia povedať aspoň dôvod, prečo zastupiteľstvo druhýkrát nechce rokovať o tomto bode. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Milé dámy, páni, všimnite si, že tu nestojí nikto dneska s vlajkami, so zastavami, ako to bolo minulé. A bolo to preto, že sme sa stretli, sme sa porozprávali, že sme si uverili a že si povedali ďalší postup. Ja som sa stretol takisto so zástupcami pred týždňom občianskeho združenia Kremnica na Zlato, traja kľúčoví zamestnávateľia v tomto regióne. Sme sa o tom porozprávali. Po tomto rozhovore sme sa dohodli, lebo ten rozdiel medzi tou Detvou a Kremnicou bol v tom, ako som teda pociťoval, že aj pri tých prvých stretnutiach to nebolo také jednoznačné, ako to už dnes dekadujete. Možno, že to už dnes také jednoznačné je. A aj preto som povedal tým zamestnávateľom, prosím vás, pripravte si všetky veci, obíďte si všetkých podnikateľov, dajte to všetko na stôl, to, čo hovoríte, aby sme mali naozaj na to argumenty. Ja, či budem zvolený, či nebudem zvolený, tak to posuniem do ďalšej komisie, aby sa to všetko prešlo a vlastne
moja manželka tá mi hovorí doma každý deň, aj za detvu mi hovorila, že to nemôžem dovoliť, aby sa ťažilo takýmto spôsobom zlato, či už v Detve, alebo Kremnici, alebo kdekoľvek. Ja som ako poslanec Európskeho parlamentu hlasoval za to, že žiadne kyanidové lúhovanie nemá miesta v celej Európskej únii a že vlastne treba najlepšie, keby to vlastne poschvaľovali všetky krajiny, všetky vlády, aby tomu zamedzili takémuto systému. Čiže môj osobný názor je jednoznačný. Ale pocitoval som aj to, a som sa správal potom aj s pánami poslancami, predkladateľmi, aj pánom Gelienom, pánom Klimerom, Božkou Kováčovou a vlastne pánom Kukolíkom, kde sme hovorili jednu vec, že ak to dnes dáme a nebude jednotný názor a neprejde to, tak to posilní možno aj akcie toho, ktorý tu chce ťažiť. A povedali sme, pripravme sa na to, dajme to všetko, čo tu deklarujete, ja vám verím, že to máme. Dajme to všetko na stôl a potom to ako naozaj jednotne schválme a ukážeme, že nie. A preto tu oni dnes nestoja, že sme sa tak dohodli. Povedali, že aj mne dôverujú, že sem neprídu, to znamená tá výhoda pre tých, čo sú proti ťažbe, a verím, že ich je väčšina, tak tú výhodu dneska nevyužijú. A toto všetko, čo hovoríte, ja chápem tých 4 poslancov, sú z toho regiónu a takisto ja im držím palce, ale dohodli sme sa, že nebudeme takýmto spôsobom riskovať a že vlastne sa aj všetko pripravilo, že sa to odsunie, dá sa to do komisí hneď po tomto zastupiteľstve, to znamená, keď po voľbách to posunie do komisí, či už budem, či už nebudem župan, bude sa to prerokovať a ja garantujem jednu vec, že ja pri tom budem, aj keby som nebol zvolený, lebo to chcem, aby sme túto vec dotiahli do zdarného konca. Čiže bola tu nejaká dohoda. Dnes chápem, že vzniklo, vždy sa veci menia, že vzniklo tu niečo, že to opätovne predkladáte, tak vás chcem poprosiť, že ak by sme dokázali toto rešpektovať, ja osobne som proti ťažbe zlata v Kremnici, ale keď sme sa stretli pri minulosti, tak to nebolo tak, ako hovoríte, ako to bolo v Detve. V Detve tam som nestretol naozaj nikoho, všetci sme sa stretli niekoľkokrát s ministrom, všetko bolo jednoznačné, tu na to jednoznačné nie je. Možno, že už medzi tým ste urobili to, aby to bolo jednoznačné, tak to dajme na stôl a vyriešme to. Iba sa bojím toho, aby sme dneska niečo neschválili také, čo naozaj posilní tých, ktorých posilniť vy sami nechcete.